Čaute pri ďalšom videu z testovania z matematiky z roku 2019, konkrétne z testovania 9. Budeme riešiť úlohu číslo 22. V predajni mobilného operátora mali týždeň zľavu. Mobilný telefón bla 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 zlacnel zo 769 eur na 544 eur. A otázka znie: Približne o koľko percent klesla cena tohto mobilného telefónu? Čiže tvojou úlohou je nájsť sumu, o koľko zlacnel telefón, a zároveň približne určiť, koľko to je percent z pôvodnej ceny. No. Tak pôvodná cena 769 eur. Čo s tým? On zlacnel na 544 eur. Keď tie dve čísla navzájom odčítame, tak získame 769 minus 544. To sa dá rozbiť na 700 minus 500 z obidvoch čísel. A ja som si trošku málo nakreslil ten rozostup tých možností. Čiže 700 minus 500, 60 minus 40. A dobre, ešte jednu možnosť nakreslíme. A 9 minus 4. Toto je 200. Toto je 20 a toto je 5. Keď to sčítame, máme 225 eur, je vlastne ten rozdiel. Ten rozdiel, o koľko zlacnel ten telefón. Hej. O toľko to zlacnel telefón. Toľko to zlacnil telefón, to je vlastne táto suma. No, dobre, to máme. A teraz otázka, koľko to je percent? Tak poďme to nejakým spôsobom skúmať. A mne prvé, čo napadá, je napríklad urobiť to, že 169 deleno dvomi. Získať 50%. Koľko je 50%? Hej. Dám tam tri také čiarky, aby sme vedeli, že ten symbol znamená, že 50% zodpovedá 769 deleno 2. A keď urobím 769 deleno 2, to je vlastne, keď to zase rozbijeme na možnosti. Prvá možnosť, alebo prvá časť je 700 deleno 2 a druhá možnosť, alebo na tri možnosti teda, hej. Je 60 deleno 2, nie 9, ale 2, a posledná možnosť je 9 deleno 2. Toto sa rovná 350, toto sa rovná 30, toto sa rovná 4,5. A teraz tie čísla spolu sčítame. Úplne ľahko. 380, 384, 5 eur je 50%, hej. Je 50%. A teraz vidíme takú vec, že ak je toto 50%, tak 225 eur z týchto dvoch čísel, 225 eur je určite menej ako 50%. Lebo to je menej ako 384,5. No a keď sa pozrieme do otázky, približne o koľko percent klesá cena tohto mobilného telefónu, tak určite nie o 70, celá dačo, určite nie o 58,6, ale bude to jedna z možností C a D. C a D 41,3 alebo 29,3. Jedna z tých dvoch.
Lebo to bude menej ako 50%. A menej ako 50% sú len C a D. No dobre. Tak poďme to zistiť. Poďme zistiť, koľko to je. No, odhadnime, alebo môžeme zrátať, koľko je 10%, alebo čomu zodpovedá 10% ceny. No to nie je nič iné ako desatina celej pôvodnej sumy. Čiže 769 deleno 10. Ty už vieš, že keď delíš peknými desiatkovými číslami, desatina čiarka, ktorá je normálne tu, cestuje o toľko miest, koľko 0 má číslo, ktorým delíme. Čiže 76,9 eur zodpovedá 10%. To je 10%. A teraz z tejto tu úvahy máme dve možnosti. Prvá možnosť je, že to bude 41,3%. A druhá možnosť je, že to bude 29,3%. Čiže máme dve možnosti. Ale nevieme, ktorá to bude. Ktorá z tých možností? Táto alebo táto? No, a teraz tá úvaha vyzerá takto. Máme tu 10% vyčíslených a keď tých 10% vynásobím 4 krát, mal by som sa približiť k 41,3. Keď ich vynásobím 3 krát, mal by som sa približiť k 29,3. Lebo 41,4 po zaokrúhlení nejakom na desiatky je 40%. A 29,3 po zaokrúhlení na desiatky je 30%. Hej? Čiže tých 10%, pozrieme sa, ako vyzerá 40% a pozrieme sa, ako vyzerá 30%. No dobre, takže poďme to spraviť. 10%, čiže máme možnosť, povedzme, túto prvú, nazvime ju rímskym jednotku a túto rímskym dvojku. Takže možnosť 1. 76,9, čo je tých 10%, krát 4, rovná sa 100%. Hľadáme približnú hodnotu. To znamená, nemusíme presne rátať s tými desiatinnými číslami, čo tu máme. Môžeme si to zaokrúhliť. 76,9 zaokrúhlime na 77 krát 4. To už sa zráta relatívne ľahko, lebo to je 70 krát 4 plus 7 krát 4. To je 280 plus 28. To je vo výsledku 308 eur. 308 eur, to je vlastne zlacnenie o 40%. Hej. To je zlacnenie o 40%. A ideme teraz zrátať druhú možnosť. Druhá možnosť bude. Máme znova tých 76,9. Ale teraz ideme krát 3. Krát 3. Po zaokrúhlení to bude 77 krát 3. Keď to rozbijeme na tie dve možnosti, máme 70 krát 3 plus 7 krát 3. Toto sa rovná 210 plus 21. To sa rovná, keď to sčítame, 231 eur. 231 eur je 30%. No, a teraz zásadná otázka znie, ktorá z
možností 1 alebo 2 je bližšie k rozdielu po zlave. Ktorý je ten rozdiel? To je tých minus 255, hej, čo sme vyrátali tu. Čiže sa pozrieme. 308 minus 225 rovná sa a 231 minus 225 rovná sa. No už na prvý pohľad je jasné, že keď odčítujeme rovnakú časť od čísla väčšieho ako od čísla menšieho, tak to číslo, čo je menšie, je ten správny výsledok. A to číslo menšie, teraz hľadáme naspäť. No, je to tak trochu aj detektívna práca. Kde sme mali naposledy zmienku o 231? Tu. OK. Tak to je tých 30%. No dobre, ale tých 30% išlo cez 3 krát tých 10%. To bolo vlastne tých 10% tu a 3 krát bolo tu. Čiže výsledok je 29,3. 29,3 je možnosť D. Možnosť D vybereš v tejto otázke ako tú správnu. 29,3 je číslo, ktoré k nej prináleží, ale dovolím si ešte jeden komentár k tejto úlohe. Všimni si takú vec, že ja som to nepísal pod seba ako nejaké výpočty a dostal som sa k výsledku. Ale urobil som také niečo, že tie čísla som medzi sebou prepájal myšlienkami, ktoré som znázorňoval ako šípky a nejakým spôsobom som na základe tých šípok určoval cestu mojich myšlienok. A keď som chcel potom ísť spätne a hľadať, čo je odpoveď, tak som šiel ako keby po šípkach naspäť, po tých číslach, ktoré som postupne generoval, som hľadal predchádzajúci krok. A tie predchádzajúce kroky ma doviedli až k správnemu riešeniu. Čo tým chcem povedať? Keď máš takúto úlohu, začneš ju robiť lineárne, výpočet pod výpočet, ako ťa to učili v škole, tak veľmi rýchlo sa stratíš. Rozkresli si svoje myšlienky pomocou šípok, diagramov, uvažuj, rozoberaj čísla. Neboj sa pomýliť, občas sa to stane aj každému, aj mne sa to stáva. Takže pracuj s číslami flexibilne. To je všetko, čo som chcel povedať. Maj sa pri ďalšom videu.